Mladá kapela z Banskej Bystrice, ktorá vznikla v roku 2017 a ktorá sa už predstavila po prvýkrát na Dňoch mesta v roku 2021, zavítala opäť túto stredu do Žarnovice. Dokonca sa uvažovalo pôvodne aj o druhom večernom koncerte, ktorý by sa nakoniec ale nevypredal. Tí, čo prišli, určite neoľutovali. 1,5-hodinový koncert, zložený výlučne z piesní legendy slovenského popu 70. a 80. rokov Karola Duchoňa, dostali divákov do varu. Keďže poznali všetky pesničky, mnohokrát spievali s kapelou. Na záver dostali ešte od primátorky mesta malý darček. No a pre vás ostatných, ktorí ste tam neboli, pripravujeme do vysielania zo strih z tohto koncertu už budúci víkend.